že z tváře zvládneš slzy smést, že vše, co vždy chtěla jsem upřímně se smát o té vše, co na světě nemusíš se bát sama sobě lhát, za pravdu po každé se brát. Jsi vše, co na světě mám, jsi přístav, kam připlouvám. Jsi jediná, moje vyzněná, bezpodmínečná láska. V mém náručí chráním srdce tvý, ty nikdy nemusíš se bát. Díky tobě můžu říct, jaký je dvě srdce mít. Jsi jediná, moje vyzněná láska. Lásku, kterou ti dávám. Izrastaja sáska našeho díky sná. Lamborghini Trada, festa che volete pira, ciace sberti dolce vita traina. Lamborghini Trada, festa che volete pira, ciace sberti dolce vita traina. Dic dale dale ce șucrani, sarololo tulipani, ai
mám u koberci, Diamond to je hit. Dneska v meste mou ideme žiť. Držíme pri sebe, takže všetko jak má. Počítaj kamarádi.
La
W imię Otca i Syna i Ducha Świętego. Jeszcze proszę, no wysłuchamy. Z tą ruką, tą ruką dźwignij. Tak. W imię Otca. Będziesz się zakończył. W imię Otca. On się nauczy. W imię Otca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Znasz? Wsiądź. Mistrz, że nie znasz. Ty rozumiesz po-romski, nie? A i po-słowacki? Znasz sobie balewa za marą? Okej. Gdje sam priznal se balevac? Ješ balevac? Imamo vali koliko? Imamo vali meso, nie balevac. Meso. Nie? Ale balevac je slanina je dobra. Takže, na začiatku ideme sa zrieknúť zlého ducha. To znamená, budete odpovedať, aby všetko zloba z nás išla preč. Preto sa vás pýtam, odpovedať sa zriekam. Môžeme všetci spolu. Zriekate sa zlého ducha? Zriekam. Zriekate sa všetkých jeho zlých skutkov? Zriekam. Zriekate sa všetkých jeho pokúšení? Zriekam. Čiže neboj, kričí doma, ale on má strach. Hej. Aby sme sa zriekli všetkého zla, všemohúci Božečný Bože. Veríme Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Teraz sa odpoveda verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána? Verím. Veríte v Ducha Svätého, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný? Verím. Toto je viera naša, toto je viera cirkvi, túto vieru vyznáme, ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. My všetci sme sami vyznali vieru cirkvi, chceme teda, aby sme teraz
teraz ide zbavenie dieťaťa a detí dedičných hriechov. Všemohúci večný Bože, Ty si poslal na svojho syna, aby zlomil moc zlého ducha nepravosti, vytrhol nás temnot a priniesol do obdivuhodného svetla Tvojho kráľovstva. Pokorne ťa prosíme, zbav týchto detí dedičného hriechu. Ty vieš, že svet ich bude zvázať, oni bude musieť zápasiť s pokušením diabla, silou Kristovho umúčenia, vyslobodí ich teraz z skazy hriechu, vyzbroj milosťou Kristovou a neprestane ochraňuje na ich ceste životom skrze Krista nášho Pána. Nech vás posunuje sila Krista nášho Spasiteľa, za ktorého vám pomôžeme ulejú spáci. Písmo spáci, ulejú spáci. Nebojš. Chodíš vo vtačkovciach do školy? A tretia. Tretia? Výborne. Máme vodu požehnanú, čo ste dovedali? Požehnaj Bože túto vodu, ktorú poprosíme Tvojich služobníkov, veci ich vo viere certifikovať pramenu znovu zrodenia, aby mali život večný skrze Krista nášho Pána. Amen. Teraz sa môžeš postaviť, nebojte, postav sa. Tak na pôjdu. Že by sme... Takže... Milan, nie? Milan, nie? Nemusíš, kľudne. Milan, nie? Proste mene Otca, i Syna, i Ducha Svätého. Dobre? Aj ty sa môžeš postaviť. Takže sme tiež... No, výborne. Poľa sa. Viktoria, ja ťa krstím mene Otca, i Syna, i Ducha Svätého. Nič sa nepohrozilo. Ja ešte čo pokážem. Musím dať sa pokročiť, bo... Že by si bol svatý. Si dobrý? Keď špíš. On nevystroja. Teraz sa môžeme Krisma spásiť, aby si bol údom Krista, kniaza proroka a kráľa, mal život večný. Amen. Že by si bol aj teraz múdry. Lebo, vieš, keď je niečo špinavé, musíš to vyprať. Keď je niečo plné, pohár, musíš vydať vodu špinavú, nie? A musíš tam dať novú, čistú vodu. Ale musíš ho pluchnúť, vyčistiť. Dobre, takže my teraz sme vyčistili všetky hriechy a teraz dáme, že Pán Boh požehná a ochraňuje všemohúci Boh. Máme aj krásnu košielku, krásnu sviečku. Malým vám doraz na chvíľu? Poď sa, postavíš sa. Tak, poďuš. Poďuš si. Poďuš si. Ty sa postav. Máš tu poťahnú takú košielku. Stali ste sa novým stvorením, obletli ste sa v Krista. Toto biele ducho nech je znakom Kristovej hodnosti. Vaši rodičia a príbuzní krstní rodičia vám budú pomáhať príkladom i slovom, aby ste ho priniesli nepoškvrnené, čisté do života večného. Amen. A teraz sa modlím, ako nás naučil náš Pán Ježiš Kristus, Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúšť naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom. Do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Toto bola oplátka a keď sa pomodlím, premením tú oplátku na Ježiša Krista. Takže my máme v sebe normálne, taký dudreme, klameme, pohovoráme, čo ešte máme, máš nejaké hriechy, nechce sa nám učiť. Nepočúvame mamču, nepočúvame otca. Odvávaš?
Vôbec nič. Mama povie, zapri to ten mobil. A ty ešte. Teraz, toto je Eucharistia, takže ja poviem telo Kristova a vám dám a to zjete, dobre? Najlepšie. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkov. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdraví. Telo Kristovo. Amen. Nebojte, dobre. Hej, kľudne sa. To je dobré, nebojte. Jazyk vypúšť vonku. No, tu tá telo Kristovo. Amen. Teraz ísť. Nech mi sa ide pokojno. No sa osloví. Ďakujeme Ježišu, že si prišiel do našho srdca, požehnávaj obráňu nás, požehnávaj našich rodičov. Ďakujeme ti za to, že sa o nás starajú, za všetkých krstných rodičov, starých rodičov. Pán s vami, s duchom tvojim. Na príhovor všetkých vašich nebeských patrónov, nech vás žehná, sprevádza a ochraňuje všemohúci Boh Otec, i Syn, i Duch Svätý. Amen. Môžeš šednúť ľudne. Už môžeš aj vypiť teraz. Môžete piť, nezasnúť si. Sviečky a rosavičky, hej?